Báječná Kréta. Uprostred tmavého mora a v objatí vln krásná úrodná, zpěvá o něj Homér. Nesmírné množstvo lidí tu bývá a mestě tu 9x10. Mají tu domov najstaršie grécké báje. Tu sa podľa nich narodil Zeus, najvyšší boh starých Grékov. Tu bol kedysi labyrint, v ktorom žil Minotaurus, obludný bík s ľudskou hlavou, kým ho nezabil athénsky hrdina Tézeus. Tu poprvý raz vzlietli Daidalos a Ikaros do výšin na krídlach, ktoré si sami zhotovili, do výšin, ktoré boli vyhradené do tých čias len Bohom. Sem uniesol Zeus svoju milenku Európu, podľa ktorej dostala meno naša pevnina. Nech sa vybereme na Kréte hocakým smerom, vždy prídeme k niečomu, čo vyviera zo samých hlbín európskej predhistórie. Homér mal pravdu. Skutočne báječná Kréta. Tento najväčší a najjužnejší grécky ostrov je dnes rajom turistov, historikov a archeológov. Tradičným východiskom putovania po Kréte je Heraklion, prístav uprostred jej severného pobrežia. Živé a rušné je toto najväčšie krétske mesto. Pritom neuponáhlané a zrejme spokojné, že dní vojnovej slávy má už za sebou. Nič tu nepripomína, že v stredoveku bol základňou arabských pirátov, ani to, že vyše 4000 ročia tu sídlili tureckí pašovia. Podnes tu však stoja benátske hradby s pevnosťou nad prístavom. Za nimi sa mesto držalo neuveriteľných 21 rokov proti tureckej blokáde. Napokon sa ho v roku 1669 Turci zmocnili za cenu 100 000 padlých. To najslávnejšie, čo sa na Kréte zachovalo, nájdeme hneď za južným predmestím Herakliónu. Je to Knossos. Mesto spomínané už Homérom, ale existujúce už najmenej 1000 rokov predtým. Sídlo mýtického kráľa Minoa. Palác stotožňovaný s labyrintom. Za jeho dnešnú podobu vďačíme Arthrovi Evansovi, britskému archeológovi, ktorý ho počas prvých 30 rokov nášho storočia vykopal a v daktorých častiach zrekonštruoval. V Knose, ale i v ďalších súvekých palácoch kolísky európskej civilizácie nachádzame množstvo najrôznejších dokladov o kulte býka. Toto zviera očividne symbolizovalo silu a plodnosť, možno aj neskrotnosť. Preto sa víťazstvo nad ním tešilo príslušnému obdivu. Pritom býčie hry na Kréte sa zásadne odlišovali od španielských. Nikdy pri nich nešlo o smrť zvieraťa, ale o odvahu a obratnosť človeka. Akrobata, ktorý mal chytiť rútiaceho sa býka za rohy, urobiť nad ním predmet a zoskočiť na zem. Je to nemožné, vyslovil sa najslávnejší španielský toreador, keď mu Evans poslal kópiu obrazu. A predsa, takých výjavov poznáme toľko, ako keby šlo o obľúbený krétsky šport. Apropos šport. Na Kréte sa našiel Ritón. Hore široká a nadol sa zužujúca váza, na ktorej sú v 3 úrovniach vyobrazení boxery a zápasníci. Boxery majú chrániče hlavy, aké sa dnes používajú pri tréningoch. Ritón, rovnako aj obraz býka s akrobatom, pochádzajú asi z druhej polovice 16. storočia pred naším letopočtom. Reliéfy a nástenné maľby na rôznych miestach Knosského paláca sú kópie, ktoré dal Evans vyhotoviť, aby podnietil a usmernil predstavivosť návštevníkov.
Originály malieb, vytvorené v časoch, keď do začiatku nášho letopočtu chýbalo 15 až 16 storočí, dal starostlivo obsekať zo stien a dnes zdobia Heraklionské múzeum. Nevieme, čie ruky vytvorili tieto diela. Poznáme iba ich námety. Pohoda vanie zo zobrazenia ľudí, nosiči váz, muži na prechádzke, ženy prizerajúce sa hrám. Rovnako silným inšpiračným zdrojom bola pre tvorcov aj očarujúca príroda Kréty. Ľalie, trstie, vodné rastliny, sépie, delfíny, skutočné i mýtické zvieratá. Na naše potešenie tu nikde nenájdeme bojové scény. To skôr pôvabné a koketne oblečené mladé dámy, ako napríklad známu Parížanku. A vari nie je modrá opica spred 3,5 tisícročia celkom moderný obraz? Knosský palác mal dovedna 1300 až 1500 miestností, viac ako ktorýkoľvek palác akéhokoľvek novovekého panovníka. Jeho stredobodom, mocenským aj ideovým, bola trónna sála na západnej strane ústredného nádvoria. Podnes v nej stojí alabastrový trón. Minov trón. Najstarší trón na svete. A nejaká tabuľka nezakazuje si naň sadnúť. Plocha paláca dosahuje 16 000 štvorcových metrov. Svojrázne stĺpy, dolu zúžené, hore rozšírené, nesú strechu. Steny zdobia majstrovské fresky. Osvetľujú ich svetelné šachty, prechádzajúce celou budovou z hora nadol. Mimochodom, tu na Kréte sa zrodilo umenie fresky, ktoré potom prevzali Gréci. Chýba jediné. Opevnenie paláca, jeho hradby. Ale nič také tu nebolo. Proti útoku od mora chránilo Krétu mocné loďstvo. V nej samotnej panoval minojský mier, Pax Minoica. Do hlinených sarkofágov, pripomínajúcich malé vaničky, pochovávali Kréťania mŕtvych, väčšinou ako skrčencov. Výzdoba sarkofágov je prekvapujúco pestrofarebná. Nachádzame na nich rovnaké motívy ako na umeleckých dielach, ktoré sprevádzali každodenný život Kréťanov. Pomerne často sa vyskytuje aj štilizovaný obraz dvojitej sekery, zvanej labris, ktorá bola zbraňou Kréťanov. Mimochodom, labris a labyrint. Nepripadajú nám tieto dve slová so spoločným koreňom úzko späté práve s Krétou? Dvojité sekery poznáme vo viacerých podobách. Od skutočných zbraní, nasadených na vysokých poryskách, až po zlaté šperky. Čo je zaujímavé, nikde nenájdeme doklady o ich skutočnom použití v boji. Doplnkom poznania krétskej architektúry sú aj modely domov, alabastrové či hlinené, ktoré pravdepodobne slúžili ako vykurovače. Spoľahlivé vysvetlenie však chýba. Pre Krétu typické nadol sa zužujúce stĺpy sú však zdôraznené aj tu. Vďaka Evansovým vykopávkam a rekonštrukciám máme dnes celkom dobrú predstavu o kanalizačnom systéme minojských palácov. A bolo v nich vody vždy dosť. Veď Kréta, napriek tomu, že je ostrovom, oplýva bohatstvom sladkovodných prameňov.
Pred častými zemetraseniami chránili brvná na odpruženie múrov. Jeden z pozoruhodných objavov kréckych architektov. Z čoho pramenilo legendárne bohatstvo kréckych vládcov? Predovšetkým z výroby a vývozu oleja, obilia a vlny. V týchto hlinených nádobách veľkosti muža, mimochodom väčšie sa nikde na svete nenašli, uskladňovali olivový olej. Evans vypočítal, že ho tu mohli naraz uskladniť vyše 75 000 litrov. Mnohé z pôvodných hlinených nádob sú roztrúsené po európskych a amerických múzeách. Najviac je ich však pochopiteľne v Heraklionskom múzeu. Od najstarších s jednoduchou plastickou výzdobou po neobyčajne zložitú v tzv. Kamárskom štýle, od veľkých hlinených sudov zvaných pitoj, podrobné vázičky, možno na voňavky, od vás na praktické účely až po tie, čo slúžili zjavne na reprezentáciu. Námety dekóru sú veľmi dômyselne štilizované, čo svedčí o presnom a dôkladnom pozorovaní prírody. Najvzácnejším exponátom tohto múzea je stehatitová váza zobrazujúca návrat žencov. Idú v rozjarenej nálade a z plného hrdla spievajú. V dejinách umenia sa tu po prvý raz stretávame so zobrazením spevu a smiechu človeka. Pred 3600 rokmi. O 90 mestách na Kréte hovorí Homer a dnes ich poznáme na 120. Pravda, nemusia to byť mesta v našom zmysle, ale paláce. Paláce o rozlohe mesta. Ako zapôsobili na Achajcov, keď sa s nimi prvý raz stretli? Takedy začiatkom 16. storočia, alebo možno aj prv. Veď my žasneme nad ich kanalizačným systémom, nad ich kúpeľňami, nad ich vykurovacím zariadením, nad ich odpružením stavie pre prípad zemetrasenia a nad ich nastennými barvami, nastennými maľbami, ktoré zdobia mnohé siene, nie len tu, v ktorej stojí dodnes najstarší trón sveta. Ako zapôsobila na Achajcov znalosť písma. Lebo na Kréte predsa vzniklo prvé písmo Európy, ktoré sa potom prenieslo aj na pevninu. A predsa je Kréta ostrovom záhad. Jej dejiny čítame z kameňa, zo štýlu stavieb, ničených a obnovovaných, z malieb a šperkov. Už Evans sa pokúsil načrtnúť rámec kréckych dejín. Začiatok raného minojského obdobia položil do roku 2800, stredného do roku 2000 a neskorého do roku 1580. Koniec potom do roku 1200, samozrejme pred našim letopočtom. Poznáme aj periodizácie iných bádateľov. Všeobecne sa však ujali Evansove údaje, znížené asi o 100 rokov. Pavučina záhad obklopuje dnešnú Gurniu, veď nepoznáme ani jej pôvodné pomenovanie z minojských čias. Je tu jeden z najmenších palácov, rozlohou asi 10 Knosského, ale jediný príklad celého odkrytého mesta s dobre zachovaným pôvodným pôdorysom. Na začiatku nášho storočia ho vykopala americká archeologička Harriet Boydová Hewsová, ktorá v spleti uličiek, schodov a obytných domov identifikovala aj viacero remeselníckych dielní, medzi iným kováčov a garbiarov.
Toto niekdajšie ľudské mravenisko nám opäť vnucuje predstavu labyrintu. Okolo posvetnej Ídy, na ktorej vyrastal a na muža dospel Zeus, najvyšší boh Grékov, sa vyberieme na juh. Objaví sa nám Kréta v plnej kráse. Kréta olivových hájov a večne zelených sadov, obťažkaná plodmi dozrievajúcich citrónov, mandariniek a pomarančov. Krajina hornatá a úrodná. Iba zo pár kilometrov od Líbyjského mora leží Faistos, druhý najväčší minojský palác na Kréte. Archeológovia zistili, že tu vlastne ide o dva paláce, ktoré sa z časti prekrývajú. Múry staršieho možno datovať do 20. až 18. storočia pred našim letopočtom a sú obeťou zemetrasenia, na Kréte rovnako častého ako nevítaného. Na troskách tohto paláca postavili asi o 300 rokov nový. Takisto ho postihlo ničivé zemetrasenie a podobne aj ostatné minojské paláce, ale tam boli stopy po zničení a opätovnom vybudovaní menej zrejmé. Vládcovia tu žili v nádhere a obyvatelia v blahobite, ktorý vyplýval z rozsiahleho obchodu a vývozu remeselníckych výrobkov umeleckej ceny. Podľa Homéra založil Faistos sám Minos. Z návejov tisícročí ho vykopali talianskí archeológovia. A ukázalo sa, že má podobnú koncepciu ako Knossos. Na rozdiel od neho tu však chýbajú efektné rekonštrukcie, čo odborníkovi nechýba. Ale turista to ľutuje. Deväťdesiat miest na Kréte spomína Homér. Ako sme už uviedli, dnes ich poznáme 120. Mnohé z nich sú nedotknuté a ešte len čakajú na rýl archeológa. Iné sú preskúmané podrobne. Už pred prvou svetovou vojnou začali talianskí archeológovia kopať v troskách neveľkého minojského paláca na vyvýšenine Ajatriada. Spočiatku ho považovali za letnú rezidenciu panovníka z Faistu a nazývali ho vilou. Až ďalší výskum ukázal, že to bol palác ako hociktorý iný, iba že menší. Aj tento palác spolu s ostatnými padol v polovici 15. storočia pred našim letopočtom za obeť zemetraseniu. Neskôr sa v ňom usadili znova ľudia. A podľa toho, ako si ho prispôsobili svojim zvyklostiam, vieme, že to boli Achajci, Gréci predhistorických čias. Z Ajatriády pochádzajú významné nálezy. Váza so žencami a rytón s boxermi, ktoré sme už videli, ako aj unikátny kamenný sarkofág s výjavmi z pohrebných obradov. Umožňuje nám máličko nazrieť do sveta krétskych náboženských obradov. Podobne ako tieto figuríny. Prosebníc, kňažiek, bohýň. Ani o týchto pôvabných terakotových soškách z Knosu nevieme, či zobrazujú bohyne alebo kňažky s hadmi. Niektorí bádatelia dokonca tvrdia, že to nie sú hady, ale pradená vlny. Náboženstvo starých Kréťanov patrí tiež medzi záhady tohto ostrova. Isté je len to, a to je pozoruhodné, že svojim bohom nestavali chrámy. Záhadou sú pre nás vlastne celé dejiny minojskej Kréty. Napriek tomu, že sa z nej zachovali písomné pamiatky, dokonca v dvoch druhoch lineárneho písma. Staršie, označované ako A, sa doteraz nepodarilo rozlúštiť. Lineárne písmo B
rozlúštili Evansovi krajania Chadwick a Ventris. Ukázalo sa, že jazykom textov je archaická starogréčtina. Lenže sú to iba hospodárske záznamy, po väčšine inventári skladov, ktoré síce majú veľkú informačnú hodnotu, ale z nich sa dejiny poznať nedajú. Najmenej politické. A zachovali sa texty v ešte staršom písme, v hieroglyfickom. Jeho najkrajší príklad je na tzv. Discus faestu, so znakmi usporiadanými špirálovite. Pochádza zo 16. storočia pred našim letopočtom. Ale najstaršie tabuľky s hieroglyfickými nápismi sú ešte o 4 storočia staršie. Už vtedy, keď do začiatku nášho letopočtu chýbalo toľko storočí, koľko ich od neho uplynulo, vedeli Kréťania písať. A my to dnes nevieme prečítať. Napriek všetkým pokrokom archeológov, filológov a ostatných bádateľov ostáva Kréta ešte stále ostrovom záhad. Akého pôvodu bol jej ľud? Ako bola organizovaná jej správa? Kam až siahala moc jej panovníkov? Boli pevninské Mykény oporným bodom Kréťanov, ako sa domnieval Evans? Krétske vplyvy sú tu nesporné. Už vstupnú bránu na Mykénsky hrad zdobí reliéf. Najstarší monumentálny reliéf na pôde Európy s 2 levmi, či levicami, a typickým krétskym stĺpom. V mykénskych palácoch sa našlo množstvo tabuliek s krétskym lineárnym písmom. Najviac v Pile, sídle kráľa Nestora, a napodiv málo práve v Mykénach, na hrade kráľa Agamemnona, hlavného veliteľa achajských vojsk, ktoré dobili Tróju. Stopy krétskych vplyvov nájdeme roztrúsené takmer po celom Grécku. Spomeňme Orchomenos, či Téby, kde sa našli sarkofágy s výjavmi akrobatov skáčúcich cez býka. Pochádzajú z čias, keď od zániku Minojskej Kréty ubehlo 500 ročia. V Tyrinte, najopevnenejšom hrade vtedajšieho sveta, ktorého kyklopské hradby akoby potvrdzovali, že bol hradom Heraklovým, sa našli pamiatky, ktoré neprekvapili iba svojou jemnosťou. Nástenné maľby, ktoré by sa dali s maľbami z krétskych palácov priamo vymeniť. Tie isté motívy, ornamenty, farby, to isté umelecké chápanie, ten istý výraz. Právom sa teda hovorí o krétsko-mykénskej kultúre. Pravda, asi až od polovice 15. storočia pred našim letopočtom, keď po už spomínanom obrovskom ničivom zemetrasení ovládli Krétu Achajci. Túto prírodnú katastrofu spôsobil výbuch ostrovnej sopky Téry, asi najväčší, ku ktorému došlo v Egejskom svete, asi najväčší od čias, čo tam žijú ľudia. Vykopávky na Tére, ktoré viedol po druhej svetovej vojne profesor Marinatos z Atén, odkryli pozostatky civilizácie na netušenej úrovni. Minojskej civilizácie, ale so svojráznými térskými črtami. V Aténskom národnom archeologickom múzeu je expozícia térskeho umenia. Na prvý pohľad nám prichodí, že vidíme vlastne maľby z Kréty. Legendárny Minos bol podľa správ starých gréckych historikov skutočným pánom morí. Vybudoval mohutné loďstvo, celý rad oporných bodov na blízkych i vzdialených ostrovoch a neskôr aj na gréckom pobreží. Hladinu východného Stredomoria brázdili veslice i plachetnice, nákladné i vojnové lode. Môžeme smelo predpokladať čulú výmenu nielen tovarov, ale aj ideí, umeleckých podnetov a výdobytkov.
Tvoriacu sa kultúrnu a možno aj politickú jednotu tejto časti egejského sveta neprerušili, ako sa to stáva, ľudia vojnou, ale výnimočne príroda. Na jednej z térskych fresiek upúta pôvabný detail. 2 lastovičky. Dnes už na Tére lastovičky nežijú. Ani sa tam pri preletoch nezastavujú. Majú azda zakódovanú katastrofu, ktorá ich tu pred 4,5 tisícročím postihla? Nevieme. Kiež by to bola jediná nezodpovedaná otázka z Téry a vôbec z minojského a krécko-mykenského sveta. Naša púť po starovekých kultúrách nás privádza do Egypta. Do krajiny z jednou z najstarších kultúr, do čarovnej krajiny na Níle, do krajiny pyramíd. Sme pred najväčšou z týchto pyramíd. Pred pyramídou kráľa Chufeva, čiže Cheopsa, v káhirskom predmestí Gíze. Jej základňa meria 230 x 230 metrov, vysoká je 137 a niečo metrov, bola o 10 metrov vyššia a jej objem meria 2,5 milióna kubických metrov. Je tak veľká, že ju možno vidieť dokonca z vesmíru. Na jej plochu by sa dalo postaviť 1000 trojizbových bytov. Jej výšku prevýšila až v minulom storočí Eiffelová väža v Paríži. A keby sa jej kameň, z ktorej je postavená, roztlkol na dlažobné kocky, dal by sa s nej urobiť chodník od severného pólu k južnému a od južného k severnému. Je to najväčšia stavba na našej zemeguli. Kompaktná stavba na našej zemeguli. Pritom to nie je najstaršia egyptská pyramída. Pochádza iba z 25. storočia z čia 4. dynastie egyptských kráľov. Ako mohlo dakomu zísť na navršiť milióny balvanov do takejto výšky? A to nie hodzakých, ale opracovaných kvádrov s priemernou hmotnosťou vyše tony. A prečo? Písalo sa o pyramídach, že sú to trezory na poklady faraónov, zátarasy pred púštnym pieskom, predpotopné archívy vedomostí egyptských kňazov, že sú to sípky na obilie postavené biblickým Jozefom, či skrýše pohanských výstredností. Ba aj to, že boli dielom akýchsi mimozemšťanov. Už prvá správa, ktorú priniesol do Európy pred 2500 rokmi otec histórie Herodotos, hovorila jednoznačne. Sú to hrobky či náhrobky dávnych egyptských kráľov. Boli tu aj poklady, zlato, šperky a iné drahocenné predmety z kráľovej pohrebnej výbavy. Zatúžil po nich bagdadský kalif Al-Mamún. To on má na svedomí obrovskú dieru na severnej strane Chufevovej pyramídy. Vstupná chodba, takzvaná Veľká galéria, nás vedie do vlastnej hrobovej komory. Je pomerne malá, obložená vyhladenými žulovými kvádrami, ktoré k sebe priliehajú s neobyčajnou presnosťou. Tu,
vo výške 42 metrov nad základňou, stojí vo svetle neónov Chufevov sarkofág. Po kráľovi, čo tu mal nájsť večný odpočinok, neostal ani prach. K Chafreovej pyramíde vedie obnovená výstupová cesta, čo spájala údolný chrám pri Níle so zádušným pri pyramíde. Bola len o málo nižšia a mladšia ako Chufevova. Jej hrot svieti belobou, zvyšok vápencového obloženia. Menkaúrevého pyramída bola o polovicu nižšia než Chufevova, za to však najkrajšia, obložená červenou žúlou a bielým vápencom. Pri veľkých pyramídach bývali aj menšie, pre kráľové manželky. Pri Chufevovej 3, pri Chafreovej 1, pri oveľa neskoršej Senvosretovej dokonca 10. Pohrebisko kráľov 4. dynastie, ich manželiek a hodnostárov stráži najstaršia kolosálna socha na svete, Veľká Sfinga. Je dlhá vyše 57 metrov a vysoká 20 metrov. Má tvar ležiaceho leva s tvárou kráľa Chafrea. Svoje 4006. narodeniny dožíva v dosť úbohom stave. Púštny piesok ju ohlodal a niekoľkokrát zavial vyše uší. Nejaký nábožný šejk ju dal zohaviť dlátom, lebo podľa Koránu sa nemala zobrazovať ľudská tvár. No a hlavne mamelúci používali jej hlavu ako terč pre svoje delostrelectvo. Našťastie vždy netrafili. Prvým hlavným mestom zjednoteného Egypta bol Mennofer, po grécky Memphis. Založil ho podľa tradície okolo roku 3000 pred našim letopočtom prvý kráľ prvej dynastie Meny. Časom sa rozrástlo tak, že chodec potreboval 4 hodiny, kým prešiel z jedného konca na druhý. Toto obrovské mesto doslova zmizlo z povrchu zeme. Dnes ho pripomína najmä veľká alabastrová sfinga a kolosálna socha Ramessa II. Keď sem prišli roku 1798 Napoleónovi vojaci, vonkoncom netušili, kde sú. Učenci, čo ich sprevádzali, sa väčšinou domnievali, že sú na pôde Tép, ktoré sa stali hlavným mestom Egypta o 1500 rokov neskôr. Na pôde niekdajšieho Mennoferu pri dnešnej dedinke Mitrahína sa našli zvyšky balzamovacieho domu. Na alabastrových stoloch mumifikovali posvätné zvieratá. Na tých najväčších posvätných bíkov, služobníkov boha Ptah, hlavného boha Mennoferu. Prv ako Mennofer existovalo mesto On, ktoré Gréci neskôr nazvali Heliopolis. Stál tu chrám boha Atuma, uctievaného ako stvoriteľa všetkého na zemi i vo vesmíre, ako aj chrám boha slnka Rea. Na jeho mieste sa našiel iba obelisk kráľa Senvosreta I. z 20. storočia pred našim letopočtom, postavený na oslavu 30. výročia jeho vlády. Dnes je obklopený výstavným predmestím Veľkej Káhiry, hlavného mesta Egypta a najväčšieho mesta Afriky a arabského sveta. Je to mesto so stovkami minaretov a starobilých mešít, postavených z časti z materiálu privezeného po Níle z rozvalín Mennoferu. Na rušných bazároch, obklopených malebnými orientálnymi uličkami, kypí bez ustania život. Je to mesto na oboch brehoch majestátneho Nílu, so širokými bulvármi a modernými budovami, ktoré pripomínajú, že stavanie do výšky má tu pradávnu tradíciu.
Hranicou Káhiry je púšť. Tak ako pred 1000 ročiami musia proti nej Egypťania bojovať. Ináč by prenikla do zeleného údolia Nílu. Veď hranica medzi zeleným pásom a púšťou je hranicou života a smrti. 20 kilometrov púšte oddeľuje káhirské predmestie Gízu od abusírskych pyramíd. Sú menšie a asi o 100 rokov mladšie ako pyramídy v Gíze, ale ošarpanejšie. Zrejme sa už vtedy nestávalo v Egypte tak solídne ako prv. Výstupová cesta k prvej z nich, Sahureovej, je celkom dobre zjazdná pre terénne auto aj dnes. Údolné chrámy sú v beztvarých troskách. Za to pozostatky zádušných chrámov naznačujú niekdajšiu nádheru. Čierna a červená žula sa tu strieda s bielým vápencom. To všetko v žltkastom piesku. Okolie skrýva desiatky mastáb, to jest hrobiek kráľovských hodnostárov. Medzi nimi Ptachšepsesovej, najväčšej v Egypte. Sme na abusírskom pyramídovom poli južne od Káhiry s pyramidami kráľa Sahurea, Neferirkarea, Nevoserea a Neferefrea. Toto pyramidové pole preskúmali v rokoch 1901 až 1909 nemeckí archeológovia pod vedením Ludvíka Borcharda. Dnes je pracoviskom československých archeológov. A to od roku 1960, kedy tu začal vykopávky profesor Žába. Doktor Miroslav Werner je riaditeľ Československého egyptologického ústavu Karlovej univerzity v Prahe a Káhire. Aký je podiel našej egyptológie vo svetovom kontextu a akú má tradíciu? Československá egyptologie má dlouhou a ve světě uznávanou tradici. Její počátky jsou spjaty se jménem akademika Františka Lexy a s počátkem našeho století. Od 20. let našeho století se rozvíjí jako samostatný vědní obor na Univerzitě Karlově v Praze. Pokračovatelé Františka Lexy, jeho žáci, profesor Jaroslav Černý a profesor Zbyněk Žába, přispěli významnou měrou k tradici československé egyptologie a k jejímu věhlasu doma i v mezinárodním měřítku. Dostali jsme koncesi na lokalitě, která se jmenuje Abusír a nacházejí se na ní především památky z doby 5. dynastie. Královské pyramidy, ale i významné hrobky soukromníků, chrámy. Je to jedna z nejprestižnějších archeologických lokalit Egypta. Od roku 1960, zvláště pak od počátku 70. let, zde náš ústav velmi intenzivně rozvíjí výzkum, který má řadu už dílčích výsledků mezinárodně vysoce hodnocených. Podařilo se nám objevit největší doposud známou nekrálovskou hrobku typu mastaby, hrobku velmože Ptachšepsese. Podařilo se nám objevit do té doby neznámé královské pyramidové komplexy faraona Raneferefa, královny Chentkaus a mnoho dalších památek. Jsou to ovšem mimořádně egyptologicky významné nálezy, dalo by se říct, dílčího charakteru. Patří mezi ně na popředním místě objevy papirusových archívů. Dokonce se nám podařilo objevit 2 papirusové archívy, které byly chovány v chrámech pyramid Raneferefa a Chentkaus. Patří mezi vůbec nejstarší papíry, které se v Egyptě nalezly. Například Raneferefu archív obsahuje více jak 2000 papirů, některé se dochovaly v celých svitcích, většinou jde ovšem o zlomky. Na juh od Abusíru je pyramídové pole pomenované podľa priľahlej dediny Sakári. Cesta k nemu vedie okolo trosiek kláštora svätého Jeremiáša. Pochádza z 5. storočia a patril medzi najväčšie v Egypte. Postavený bol na mieste a pravdepodobne aj z materiálu údolného chrámu kráľa Venísa, posledného panovníka 5. dynastie.
V návejoch piesku sa začína výstupová cesta k Venísovej pyramíde. Ale už čoskoro neveríme vlastným očiam. Je taká hladká, že v snehobielom piesku pripomína umelú sánkárskú dráhu. Egyptská pamiatková správa ju dala totiž nedávno pod vedením Jeana Paula Loera zreštaurovať. Aj s ohradným múrom, fragmentmi reliefovej výzdoby a náznakovým zastrešením. Na jej hornom konci stojí na pôvodnom mieste stĺp s Venísovým menom. Patril k zádušnému chrámu. Samotná pyramída je neveľká a navyše dosť poškodená. Nad všetkými predchádzajúcimi však niečím vyniká. Je to prvá pyramída, ktorej hrobovú komoru a priľahlé miestnosti pokrývajú hieroglyfické nápisy. V hrobovej komore stojí bazaltový sarkofág, samozrejme vylúpený. A tu je vchod, kadiaľ prišli lupiči. Strop je pozlátený a hviezdy na ňom sú modré, hoci niekde sa možno dočítať, že je to naopak. Nápismi sú steny akoby vytapetované. Ustavične sa tam opakuje Venísovo meno v zaoblenom rámčeku, takzvanej kartuši. Čo obsahujú? Stručne povedané, náboženské texty, predpisy obetí na kráľovú počesť, želania večného života a panovania na onom svete. O udalostiach za jeho vlády sa tu nedozvedáme nič. Nič tu nie je ani z vychýrenej múdrosti egyptských kňazov. Egyptské texty dnes vieme čítať vďaka francúzskému vedcovi Champollionovi, ktorý roku 1822 rozlúštil ich písmo a jazyk. Ako zaznamenal už Herodotos, Egypťania používali 3 druhy písma. Hieroglyfické, stretol sa s ním najmä na stenách chrámov. Hieratické, to jest kňazské, ktorým sa písalo na papírusy. Tretí, najmladší druh, nazval démotickým, čiže ľudovým. Prvé 2 písma sa ustálili už na prelome 4. a 3. tisícročia pred našim letopočtom. Písalo sa nimi spolu 3,5 tisíca rokov. Potom upadli do zabudnutia. Champollion využil dvojjazyčný nápis na tzv. Rozeckej doske zo začiatku 2. storočia pred našim letopočtom. Boli na nej 3 texty. Hore egyptské v hieroglyfickom a démotickom písme, dole v gréckej alfabete. Ako kľúč k rozlúšteniu použil kráľovské mená v kartušiach, ktoré zneli v starej egyptštine, podobne ako v gréčtine. Champollion tak vzkriesil mŕtvu a zabudnutú reč staviteľov pyramíd k novému životu. V Egypte sa zrodila a rozkvitla jedna z najstarších vyspelých kultúr pod slnkom. Pritom znalosť písania a čítania bola vecou špecializovaných odborníkov, čomu sa pri zložitosti egyptských písem nemožno čudovať. Medzi ľud znalosť písania a čítania neprenikla, ba nemáme ani správy, či bol gramotný, čo len jeden jediný egyptský panovník, faraón. Písári sa tešili veľkej úcte a mnohí z nich sa stali významnými kráľovskými hodnostármi. Ich písacím stolom bolo plátno, natiahnuté cez kolená, na ktoré si ukladali papyrusové zvitky. Nie náhodou sa zachovalo množstvo sôch pisárov. Sú to vynikajúce diela realistického umenia, podobne ako sochy a reliefy panovníkov, ktoré navyše vyjadrujú majestátnosť ich postavenia. Sochy kráľov prvej dynastie sa nezachovali. Zachovali sa však stély, napríklad Vedžova, s hieroglyfickým znakom jeho mena v podobe kobry. Prvá známa socha egyptského panovníka zobrazuje Chasechéma, alebo Chasechemveja z 2. dynastie. Kráľ Chafré, stavebník 2. najväčšej pyramídy pri Gíze, na tróne s ochranným bohom Hórom v podobe sokola za Tylom. Je zo žielkovaného dioritu.
bridlicový reliéf s kráľom Menkauréom v spoločnosti jeho manželky Chamerernepty a ochrannej bohyne Menoferského kraja. Veserkaf, prvý kráľ 5. dynastie. Mentuhotep, zakladateľ a prvý kráľ Strednej ríše. Senvosret I, trónne sochy z bieleho vápenca nájdené v zádušnom chráme jeho pyramídy pri Lište. Amenemhét III z 12. dynastie. Sfinga s jeho podobou z čiernej žuly. Kráľ Achnaton z prvej polovice 14. storočia pred našim letopočtom. V boji proti rozpínavosti kňazstva zrušil všetkých egyptských bohov s výnimkou Atona, slnečného kotúča. Achnatonová manželka Nefertiti. Či to bola najkrajšia žena v dejinách, nech posúdia odborníci. Panovníci z dynastie Ptolemájovcov, medzi nimi Kleopatra. Aj keď sú zobrazení v egyptskom poňatí, grécky vplyv prevláda. Chýba nám medzi sochami panovníkov Chufevová, čiže Cheopsova? Nezachovala sa. Z jeho čias však poznáme sochársky dvojportrét vojvodcu Rahotepa, pravdepodobne jeho brata, s manželkou Nofretou. Na záver už len jedna neveľká soška z berlínskych štátnych múzeí. Je z pomerne neskorých čias, ale zobrazuje Imhotepa, architekta a staviteľa prvej egyptskej pyramídy kráľa Džósera. Keď hovoríme o egyptskom výtvarnom umení, nemôžeme nespomenúť nástennú výzdobu hrobiek. Vo Venísovej pyramíde a v mnohých neskorších sa stretávame len s nápismi a ornamentmi. V hrobkách hodnostárov nachádzame však celé seriály zo všetkých oblastí vtedajšieho života Egypťanov. Pozoruhodná je napríklad hrobka veľmoža Cuja, známeho v staršej literatúre pod menom Ty, ktorý bol jedinečný priateľ, pán tajomstiev svojho vládcu, predstavený všetkých prác pre kráľa, správca pyramíd Neferkarea a Nevoserrea, takto sa nám na nápisoch tituluje. Na maľovaných reliéfoch, ktorých kontúry zjemnil čas, sú roľníci pri žatve, mesiari pri zabíjaní dobytka, tesári pri stavbe lodí, rybári s úlovkom. Nachádzame tu kamenárov a iných remeselníkov i poddaných, ktorí prinášajú hydinu. Komu? Pánu Cujovi, ktorý je vždy najmenej dvakrát taký veľký ako jeho poddaný. A je tu tiež jeho socha v Serdábe, to jest úzkej zamurovanej komore s otvorom pre oči, aby ho poznal jeho duchovný dvojník Ka, ktorý ho oživuje na onom svete. Zaujmú aj remeselnícke nástroje, tie, čo sa používali pri stavbe pyramíd. Mnohé chýbajú, vtedy ich ešte Egypťania nepoznali. Zaujímavé sú aj krátke hieroglyfické nápisy nad postavami robotníkov. Drž toho býka pevne. Dávaj pozor. Tak a je to hotové. Zachytená je tu živá reč Egypťanov. Podobný obraz každodenného života nám podávajú aj malé sošky remeselníkov pri práci, pekárov, drvičov obilia, pastierov dobytka. Väčšinou však pochádzajú až z neskorších čias. Celkom iného druhu sú drobné sošky nazývané vešepty. Ich názov pochádza zo staroegyptského vešeptei, ten, čo odpovedá. Predstavovali dvojníkov alebo služobníkov zomretých. Podľa Egypťanov bol život na onom svete pokračovaním života na tomto svete. Keď napríklad dozorca vyzval zomretého, aby nosil piesok, žal obilie a podobne, duch sídliaci v tejto soške ožil, odpovedal tu som a prácu vykonal.
Pyramíd je v Egypte asi 70 až 80. Z toho polovica veľkých, kráľovských. Svoj tvar pravidelného ihlana nenadobudli naraz. Vyvinuli sa z hrobky, ktorej nadzemná časť mala podobu lavice alebo budovy s plochou strechou, ktorú postupne zosilňovali nad stavbami. 6 si ju dal zabezpečiť prvý kráľ Starej ríše, Džóser, okolo roku 2700 pred našim letopočtom. Džóserova pyramída ešte nie je typická. Jej areál je ohradený múrom, ktorý pripomínal biele hradby menoferské. Namiesto satelitných pyramíd pre manželky a príbuzných kráľa sú tu paláce a tróny horného a dolného Egypta. Stĺpy vstupnej haly majú postranné podpery, ako by ich architekt ešte neveril, že sa udržia samé. Svoju základnú funkciu, to jest ochrániť kráľovo telo a jeho pohrebnú výbavu, však už ani táto prvá pyramída nesplnila. Vylúpili ju, tak ako ostatné, už v staroveku. Arabi vo svojej kvetnatej reči volajú pyramídy vrchmi faraónov. Dnes však pripomínajú skôr vyhasnuté sopky. Vznikli z fantastických náboženských predstáv, zo sústredenia obrovskej moci v rukách jedného človeka a z nesmierneho pracovného výpätia ľudových más. Sú skutočne hodné všetkých superlatívov, ktoré si básnici vymysleli a ešte vymyslia. Len jedna náležitosť im chýba. Tá, ktorú treba hľadať v každom výtvore ľudského umu a rúk. Spoločenská užitočnosť. Rozlúčme sa s pyramídami pri tej najstaršej, pri Džóserovej. Je to nielen najstaršia egyptská pyramída, hoci ešte len stupňovitá, ale najstaršia monumentálna stavba na svete. Tedy kamenná stavba na svete. Stojí tu na Sakárskej pláni už 4600 rokov. A že je troška ošarpaná, napriek tomu vzdoruje ničivej sile času, aj ľudských rúk, iných, čo ju postavili, a bude tu stáť ešte veky. Veď ktorá naša stavba vydrží do roku 6500? No pyramídy nie sú jediné kolosálne stavby starých Egypťanov, postavených pred vekmi pre večnosť.